Čaute, čaute, pozdravujem pri mojom ďalšom videjku opäť z lesa, sa mi to zapáčilo. Molinka si tu vedľa obhríza paličku, takže mám chvíľku čas natočiť videjko. A opäť som si po ceste poprosila o tému a tentokrát mi prišlo slovo komunita. Milujem to slovo, som taký komunitný tvor a čo je úžasné, tak minulý víkend som zažila dve perfektné akcie, ktoré presne hovoria o tom našom spájaní do komunít a prežívaní v spoločenstve. Takže prvá bola oslava Beltajnu s jednou zaujímavou komunitkou, kde prišli aj noví ľudia, čiže som sa zoznámila s nejakými novými úžasnými bytostiami, ktoré robia úžasné veci. Každý sa venuje niečomu zaujímavému a zaujímavé aj je, že keď si na nejakej akcii, tak sa väčšinou pritiahnú ľudia, ktorí majú podobné viby alebo robia podobné veci alebo podobne. Takže to bola nádherná akcia, kde sme si zaspievali, zatancovali, preskakovali ohne. Skrátka Beltane, ako má byť nádherné prepojenie mužsko-ženskej energie a veľmi som si to užila. A potom na druhý deň v sobotu som bola medzi ženami v mojom krásnom ženskom kruhu v ročnej škole Almei a to bolo zase iné prepojenie, iné stretnutie ženských duší, stretnutie príbehov, ktoré sú možno na oko odlišné, ale vo veľa veciach podobné. Takže zase to je taká naša komunitka, ktorú si tvoríme a opäť platí to, že sa v tej komunite stretnú presne tie ženy, ktoré sa majú, s tými príbehmi, ktoré sa doplňajú alebo ktoré sa zrkadlia. V tej komunite je to fajn, lebo tam si naozaj zrkadlíme tie veci. Ale hovorím o komunite, ja som sama v lese, hej, sama s Molinkou. My s Molinkou sme taká samostatná komunita. Ale chcem vyzdvihnúť, dať highlight tomu takému prepojeniu a takému balansu. Aj byť v tej komunite, ale aj byť sám so sebou, napríklad v lese, napríklad na prechádzke, alebo ja neviem, na lehátku, v záhrade, kdekoľvek potrebujete a prepojiť sa so sebou. V tom tichu potom vedia prísť nejaké informácie, vhľady, pokoj a podobne. A zase v tej komunite vedia prísť také tie zrkadlenia, prepojenia a takéto spoločné trávenie času. Čiže úžasné, že to môžeme robiť aj tak. Môže nás to naplňať a v dnešnej dobe už v podstate, keď počúvame svoje telo, tak už sa ani inak nedá, ono nám presne povie, kedy áno, chcem byť v tom spoločenstve a v tej komunite a nie, teraz potrebujem sa trošku stiahnuť do ústrania, stiahnuť do seba. A ak to nepočúvame, tak sa to potom aj tak odrazí, hej, že sa možno necítime dobre práve tam, kde sme a sme v takom odpore z toho, čo sa deje. Čiže veľmi odporúčam naozaj počúvať a to telo vám povie, ako, kde a či s niekým, alebo radšej sám. A je to potom veľmi výživné aj jedno, aj druhé. Takže tvorte komunity, môžete mi napísať do komentára, ak by niekto chcel, či máte nejakú komunitu, alebo ako vám tieto komunity pomáhajú vo vašom upokojovaní nervového systému, alebo sebarozvoji, alebo čokoľvek vám prináša toto stretnutie s inými bytostiami. A možno aj vytvoríte nejaké komunity. Teraz je veľmi veľa ľudí, ktorí sa spájajú, ktoré sa prepájajú, ktorí majú rovnaké viby, ktorí rovnako súznia a vidia svet rovnako, čo je úžasné, pretože sa nechceme v tom cítiť sami, takže aj na to sú úžasné tie komunitky. Takže budem rada, keď sa dozviem o nejakých vašich úžasných komunitkách. Ak nie, vždycky môžete nejakú vytvoriť, a ak ste radšej taký lone wolf, tak aj to je úplne v poriadku, pretože to všetko, čo sa deje v nás, je niekedy viac, ako by sme prežili možno medzi ostatnými bytostiami. Takže užívajte seba, užívajte jar, užívajte prírodu, ktorá je najlepšia naša liečiteľka a nabíjačka. Čaute!